si so mnou zaspomínať na retro hry. Ako prvé tu mám Tamagotchi. Ja som túto hračku nevidela úplne, že extrémne dlho. Mohol si si vybrať zvieratko, ktoré sa budeš starať, dával si mu jesť, umýval si ho a tak ďalej. A úplne cute, aké to je maličké. Wow. Druhou vecou je Tetris. Akože toto je legendárna hra, počúvaj ma. A ešte tie top zvuky, keď to zapneš. Iná diskotéka, počúvaj ma. Akože pointa bola dávať tie kocočky tak, aby ti potom zmizli. Toto je extrémna nostalgia. Tretia posledná úžasná vec je táto magnetická tabuľka. Proste sme si kreslili, čo sme chceli, jak sme chceli. A potom sme to jednoducho vymazali. Ak si si dobre zaspomínala alebo zaspomínala, hoď like a do komentu mi napíš, ktorú z týchto vecí si mala tiež. Čau! Poď si so mnou zaspomínať na retrohry. Part 2. Ako prvú vec tu mám toto. Joj, to sú spomienky zase. Toto keď nepoznáš, tak ja už fakt neviem. Čože? Napíš mi do komentu, či si toto hádzala alebo hádzala po schodoch. Ešte také tričky sme robili, že... Milujem. Akože toto... Druhá vec je toto. Neviem, či tušíš, či vieš, čo to je. Proste je to rybník. Rybník s rybičkami. Ja mám na toto extrémne spomienky, halo. Mali ste si to natočiť a ono sa to začalo hýbať a mali ste chytať tie proste rybičky, hej. Jaký ryba. Tretia úžasná vec je toto vajko. Buď si mal, že dinosaura, nejaké zvieratko a ja tu mám dneska jednorožca. 24 až 48 hodín to bude trvať. Takže keď chcete vidieť výsledok, napíšte do komentu a dajte like, hej. Ak si si zaspomínal, hod like a do komentu môžeš napísať, ktorú z týchto hračiek si mal. Papa. So mnou zaspomínať na retrohry. Part 3. Ako prvú tu mám Rubikovú kocku. Nostalgické chvíľky práve teraz vo vašom srdci. Nahrne. Schválne mi do komentu napíš, či si niekedy poskladal Rubikovú kocku. Ako druhú vec tu mám tieto sklenené guľočky. Pozri, aké krásne. Ja som ešte stihla byť v tej generácii, kde sa hrali deti s takýmito guľočkami. Tak to je epic. V mojom prípade som ich zbierala kvôli vizuálu, ale určite sa s nimi hrali aj nejaké... naražacie hry. A pre Čechov tu mám challenge, povedz a napíš do komentu guľočka v jamočke. Ako poslednú vec tu mám Mikado. Nie Mikado akože hairstyle, ale akože Mikado táto hra. Toto je originál ešte v retro obale. Made in Čekoslovákia. Wow, tak toto je extrémne retro. Takto ste mali také paličky, no a vy ste ich vlastne rozhodili na zem. A hrali ste s nimi takú zaujímavú hru, že bez pohybu ste mali vyťahnuť nejakú paličku. Ak si si pri tomto videu zaspomínal, určite hoď like a do komentu môžeš napísať, ktorá hra a hračka je pre teba najviac nostalgická. Pa, pa! A teraz idem pozbierať to Mikado. Poď si so mnou zaspomínať na retro hry. Štvrtý diel. Ako prvé tu mám tieto skákalky. Rozbalíme. Ružová, modrá, moje favorite. Pamätám si, že keď som bola malá, tak sme si takéto skákalky hádzali s tatíkom na betonových ihriskách. Keď si mal tiež rád skákalky, napíš mi do komentu. Ako druhú vec tu mám klasický plastelínu. Šické barvy tu máme. Plastelina je legendárna, to ste si stavali postavičky, domčeky, stromčeky, čo ste len chceli. Hej, to je jak praclíkové srdiečko, cute. Poslednú legendárnu vec tu mám tieto bužírky, alebo inak povedané šnúrky. Pamätáš si toto? To bol taký trend. Proste škole cez prestávky sme si plietli tie kľúčenky, náramky. Wow. Mega! Ja si to normálne pamätám asi. Tak to je skvelé. No a keď si pamätáš na tieto šnúrky, určite mi napíš do komentu. Ak sa ti video páčilo, určite hoď like a nezabudni zdieľať. Pa, pa. Poď si so mnou zaspomínať na retro hry. Piatý diel. Ako prvú tu mám túto hru. Reálne neviem, ako sa to presne volá, ale takto ste mali tie dva ostne. Mali ste stláčať a tie krúžky hodiť na nich. Yes, už tam mám jeden. Poď. Ale není to také jednoduché, akože. No kúkaj, tu jeden som tam dala, akože. Ako druhú vec tu mám jojo. Toto je dokonca svietiace a s jednorožcom. Jojo je proste ikonická retro hračka. No a v dnešnej dobe sa opäť spopularizovala. A čo ty? Mal si tiež jojo? Ako poslednú vec tu mám tento mikrofón. S týmto boli všetci proste speváci roka. Vyšiel si na pódium a ideš. Veď príbeh nekončí, ja ďalej hrám. Mega! Ak sa ti toto video páčilo, hoď like a do komentu môžeš napísať tvoje obľúbené retro hry a hračky. Pa, pa! Poď si so mnou zaspomínať na retro hry. Šiestý diel. Ako prvé tu mám C-čka. C-čka, ja zbíram C-čka, není to L-čka. Nostalgia absolútna. Z toho si musím zrobiť náramok a náhrdelník okamžite. Pomaličky, ale bežíme vpred. Narastá hadíček, krásny. Wow, ako úplný fashion stylish. Náhrdelník a náramok na svete úplne beautiful 10 z 10. Ako druhú vec tu mám bublifuk. Ešte retro balenie, nádherné. Skúsime zrobiť veľkú bublinu.
Bubliny, bubliny, bubliny. Ak si tiež mal rád bublifúk, do komentu napíš jo. Ako posledného tu mám igráčka. Tento raz takýto vlakový sprievodca. Joj, to je nádherné. On má ruku jak panačík z Lega. To asi takto, že skopírovali. Ak si tiež mal igráčka, napíš mi do komentu. Ak sa ti toto video páčilo, hoď like a do komentu môžeš napísať ďalšie retro hračky a hry. Papa. Poď si so mnou zaspomínať na retro hry. 7. diel. Ako prvý tu mám tento terč. Tento terčík som mala len vo väčšom vydaní a proste je to mega retro hra. Tak tu ste si to dali niekde na stenu a triafali ste. Kamo, ideme znovu. Let's go! Ako druhú vec tu mám kvarteto. Museli ste zbierať 4 kartičky takého istého druhu. Pozrieme sa, že aké tu máme. To je cute. Wow, akože... Ja som to nehrala už niekoľko rokov reálne. Pozrite sa, aké to je pekné tie kartičky. Spomienky na detstvo aktivované. Ako poslednú vec tu mám tento krat papír. Možno sa niektorí pýtate, čo to je, ale ja si pamätám, že toto sme mali, keď sme boli maličky. No a pointa je v tom, že si môžeme vyškrabať čokoľvek do tohto čierneho vzoru a malo by to byť farebné. Okay. That's so cool, I love it. That's so cute. Ak si tiež robila alebo robila takéto obrázky, do komentu napíš yes. Ak sa ti toto video páčilo, hoď like a do komentára môžeš napísať ďalšie retro hry. Pa pa. Poď si za mnou zaspomínať na retro hry. 8. diel. Ako prvé tu mám tieto glow hviezdičky v tme. Určite si pamätáte, keď ste boli malí a mali ste proste tieto hviezdičky alebo iné tvary, dali ste si ich na stenu a svietili vám. Keďže sú fosforeskujúce a nabíjajú sa svetlom, brali sme si baterky alebo mobily, nabili sme ich, aby žiarili. Takže Glow Galaxy Fun Memories aktivované. Ako druhý tu mám tento Jungle Paintball. Hrali sme takéto hry aj na počítači, ale proste real life je real life. Máme tu takéto zvieratka a musíme to trafiť. OK, spadlo to dolu. Kebyže to trafím do tých 1000 bodov, tak by to bolo fajné. Ako poslednú vec tu mám fúkacie fixky. Musel si to mať, proste to je must have. Zoberieme si napríklad oranžovú a ideme si to vyskúšať. Toto dáme, priložíme. Ej, budeme fúkať na tento papierik, vyskúšame to. Wow, to je akože srdiečko. Ja si myslím, že umelecké dielo na svete môžete ohodnotiť od 1 do 10, ako sa vám páči. Ak sa ti toto video páčilo, určite hoď like a do komentu môže napísať ďalšie retro hry a hračky. Maj sa pekne, pa pa. Poď si so mnou zaspomínať na retro hry. 9. diel. Ako prvú vec tu mám legendárne človeče. Človeče nehnevaj sa, človeče nezlob sa, proste 10 z 10. Pointa tejto hry bolo, že si sa nemal nahnevať a rozzúriť, keď si ju hral. No a ešte aj to, že si sa mal ako prvý dostať do domčeka, ale to je vedľajšie. Takto tu máme krásne farbené figurky. Toto človeče je hru, ale určite si pamätáte to legendárne, ikonické človeče. Ak si mal tiež rád človeče, tak mi napíš do komentu jo. Ako druhú vec tu mám voskovky. Voskovky úplne že art. To sme boli mladí umelci. Úplne iné obrázky boli s voskovkami. Ja neviem, či sa ešte s tým hrajú deti v škôlke, ale proste pre mňa je to ikonické, ten smell voskoviek. Jajajaj. Ako posledné tu mám obkreslovačky. To bola taká úžasná vec. Ty si si zobral obkreslovačku, zobral si si pero pastelku, obkreslil si a mal si obrázok. Proste Picasso, Van Gogh, umenie. Ak sa ti toto video páčilo, určite ho like, nezabudni si ho uložiť a do komentu mi môže napísať tvoje obľúbené retro hry a hračky. Vidíme sa na budúce, pa pa. Poď si so mnou zaspomínať na retro hry. 10. diel. Ako prvú vec tu mám gumu. Ja si už presne nepamätám na tie šelijaké skákacie úkony, ktoré sme museli robiť, ale bola to sranda. Viem, že sme to brutálne hrali na základke a bavilo ma to. Schválne môžeš do komentu napísať, či ste to hrali aj vy. Ako druhú vec tu mám kocky. Ja som sa úprimne v detstve s kockami nehrala, ale napísali ste mi, aby som to dala do tejto série. A teda predpokladám, že pravidlá boli, aby ste hodili čo najväčšie číslo. Ale môžeš mi do komentu schválne napísať, aké pravidlá si mal ty. Kocočky, kocky, ale nie tie z Minecraftu, kamo. Ako poslednú vec tu mám Pexeso. Keď si nehrala alebo nehrala Pexeso, tak ja už neviem čo. To je proste ikonická retro hra, ktorá možno sa hraje aj teraz, ja neviem. Ale mali sme všelijaké Pexesa so zvieratkami, naučné, poučné. Ako napríklad aj ja som si kúpila takéto vlajkové, aby som sa vzdelávala a... Yes. Kto náhodou nepozná Pexeso, tak je to o tom, že máte hľadať dve rovnaké kartičky. No a cvičíte si taktiež postreh a pamäť. Určite odporúčam, ak ste dlho nehrali, let's go for it. Do komentu mi napíš určite ďalšie retro hračky a hry, ktoré si mal v detstve ty. Nezabudni hodiť like a video si uložiť. Maj sa krásne, pa pa.